Peknú sobotu želám všetkým priaznivcom zodpovedného typovania. Piatok nás naladil optimisticky, fínsky zápas skončil 1-2 a my sme si pripísali ďalšiu výhru. Dnes som našiel typ z Južnej Ameriky. Sme v úzučkom štáte, ktorý je veľkým producentom vína a kde nájdete aj najsuchšie miesto na zemi. Sobotnejší zápas čílskej kampeonáto nacionál medzi domácim Cobreloa a Deportes IG na štadióne Municipal de Calama. Cobreloa je na 12. priečke, hostia na druhej pozícii. Formu má lepšiu deporté z Igige, avšak vďaka slabým aprílovým výsledkom zaostávajú za očakávaniami. Kobreloa naposledy prehrala 4-0 vonku v zápase z Deporte Copiapo. Kopiapo. Zároveň je to štvrtá prehra v šnúre. Kobreloa nefunguje dobre snáď na žiadnom poste. Ofenzíva strelila v posledných šiestich zápasoch iba 4 góly, zato to defenzíva pustila 17 gólov. Nečudo, že Kobreloa je s 27 inkasovanými gólmi mančaftom s najderavejšou obranou ligy. Malým pozitívom je, že dnes nehlásia absencie ani zranenia. Deporté z IGG prichádza po domácom víťazstve 2-1 nad Newblenze. IGG teda v máji pokračuje v zlepšených výkonoch, keď vyhrali dva zápasy a dokázali zremizovať na pôde lídra ligy Universitat de Chile. Tešiť sa však z tohto rezultátu nemôžu. V praxi zahodili dva body, keďže po hodine hry viedli nad favoritom 0-2. IGG tiež patrí k týmom s gólovo plodnými zápasmi. V ich posledných šiestich zápasoch dovedna napadalo 21 gólov. Dnes sa budú musieť zaobísť bez zraneného útočníka Edsona Pucha. Mimo je aj suspendovaný stredopoliar Diego Orellana. Očakávam dynamický a gólovo bohatý zápas, v ktorom bude chcieť Kobrelo a prerušiť sériu prehier, respektíve IGG pokračovať v tej svojej úspešnej perióde. Kto vyhrá tento zápas si netrúfnem predikovať. Avšak to ani nie je podstatné. Môj tip je viac ako 2,5 gólu v kurze okolo 1,70. Pod 1,60 nebrať. Priatelia, koniec služobného hlásenia. Vychutnajte si sobotu, užite zvyšku víkendu, ako dobre sa len dá. Vidíme sa pri najbližšej analýze. Čaute.